Tunel Višňové je dálniční dvoutubusový tunel, který protíná pohoří Malé Fatry a po jeho dokončení bude k dispozici přímé dálniční spojení mezi městy Žilinou a Martinem. Tunel má délku 7,5 km a je tak nejdelší tunel na Slovensku. Právě probíhá pokládka cementobetonového krytu v šířce vozovky 7,5 metru. Betony vyrábíme na naší velkokapacitní mobilní betonárně. Používáme zde speciální silniční cement od firmy Danucem. Jedná sa o cement z produkcie cementárne Rohožník. Je to špeciálny cement, jeho označenie je cestný portlandský cement. Približný objem dodaný na túto stavbu je 11 000 tón. To prebieha v rokoch 2024 a 2025. Cement má upravené některé parametry tak, aby odpovídal vysokým nárokům na životnosť vozovky. Betonáže vyžadujú veľké zapojenie síl, či už samotného betonára alebo aj cementárne. Denne viac ako 10 cistérien zásobuje betonáreň pri výrobe betónu. Cestný portlandský cement bol použitý aj v predchádzajúcom období. Môžem spomenúť diaľnicu v okolí Ružomberka D1 pri výstavbe tunela Čebrať, takisto pri výstavbe letiska Sliač. A v minulom a v predchádzajúcom období sme realizovali taktiež dodávky cestného portlandského cementu na stavbu a rekonštrukcie letiska Kuchyňa na Záhorí. S firmou Danucem jsme již v minulosti spolupracovali na projektu v České republice na dálnici D2 a rovněž na projektu letiště Sliač. Vážíme si této spolupráce s mezinárodním partnerem, který má zkušenosti s technologií betonu a s výrobou cementu.